Keď sa povie letná dovolenka, každý z nás si predstaví pod tým úplne niečo iné. Pre niekoho je to výlet do hôr, pre iného návšteva historických pamiatok a niekto chodí na dovolenku k moru. Ako ale prebieha dovolenka autičkára? No v prvom rade začína tým, že auto, na ktorom sa ide na dovolenku, sa opravuje na poslednú chvíľu. Inakšie nebol ani môj prípad. Ako prvé som začal zadnými brzdami, pretože na týchto autách je problém, že sa zasekáva mechanizmus ručnej brzdy. To isté bol problém aj tu a tým, že to bolo zaseknuté, tak sa spálili vlastne zadné brzdy úplne, tým pádom to nebrzdilo poriadne a bolo treba tie brzdy vymeniť. Vymenila sa takisto aj lánko ručnej brzdy, pretože to bolo tiež také zaseknuté, že už nechodilo ľahko hore dole. A ako to už pri takýchto autách býva, tak sme tam našli zo pár perličiek, ako napríklad samoresku v ručnej brzde. Na predných brzdách bol tiež problém a to ten, že hrkali. Predchádzajúci majiteľ totiž to vybral také pliešky z tých brzd, ktoré zamedzujú tomu, aby tie brzdy hrkali. Zrejme kvôli tomu, že to zavadzalo disku, keďže tam boli 13 liatinové disky a na týchto 13 sa niekedy stáva, že tieto pliešky šúchajú. Nie je to úplne rozumné riešenie, ale je aj to riešenie, ale tak samozrejme ja som to musel dať dokopy, lebo to bolo dosť počuť na trboloch a otravoval to človeka pri jazde. Kufor máme nabalený. Je to tak na plochu, aby to tam nelietalo a zadné sedačky sú sklopené. Ale mali by sme mať všetko, takže zatváram a môžeme ísť. Holiči sme sa zastavili na taký menší obed v pivovare, kde nás už čakal kamarát, ktorý má Cinquecento a ktorému som nedávno pomáhal prehodiť motor, pretože mu pôvodný odišiel. My sme totiž ešte pár hodín pred zrazom nevedeli vôbec, že či pôjde, či nepôjde, alebo či pôjde na inom aute, pretože nemal spravenú vôbec STKčku emisnú na tom aute, ale nakoniec sa mu to podarilo vybaviť tak, že sme všetko postíhali. Hustopeče sme postretali zo pár rally aut, jedno z nich dokonca havarovalo na tej rally, ale to sme ešte ani nevedeli, že tam nejaká rally je, len sme proste videli nejaké rally auta, čo išli okolo, tak som bol z toho celý nadšený, lebo to človek nevidí proste každý deň. Čo hovoríte? Že neznášam tieto viečka sprosté. To nedá zavrieť. Neviem z akého dôvodu, asi z toho, že piatok, že idú všetci preč, alebo neviem, že čo, ale proste je tu zapcha. Mali sme technickú prestávku, Rasťo tankoval za nami na benzínke. Ja som medzi tým skločistil, aby tam neboli mušky ako vždycky na všetkých videách a zadu som nálepku nalepoval. Je tam zima vonku, takže tá nálepka mi vôbec nechcela držať, ale už vyzerá, že to funguje, takže môžeme pokračovať ďalej, ale za chvíľočku by sme mali už byť na mieste, no za chvíľočku, nejakých možno, že ešte 100-150 km, ale tak oproti tým 4 hodinám, čo už cestujeme, to nie je až tak strašne veľa. Pred nami už raz to nejde, pretože sme boli nakupovať ešte nejaké potraviny, aj sme sa boli navečerať. Zajtra obed by sme mali mať v programe, uvidíme, aký bude program, nakoľko prší teda. Takže možno, že nakoniec skončíme len v chatkách, ale ja si myslím, že bude aspoň chvíľu cez deň nejaký priestor na program, takže uvidíme, že jak sa to celé vyvinie, celkom som na to zvedavý. Hello. Dobrý deň. No, tu sú nejaké chatky. Že by sme to boli my? Asi aj hej. Vyzerá, že to je ono. Joj. Tu sme. Do Česka som išiel nielen kvôli zrazu, ale aj kvôli veciam, ktoré som si mal prevzať od kamarátov. Čo to máš? Mám tu prvú krabicu od Filipa. Mi donesol svetla na Cinquecento. A ešte tam mám spoiler u neho. A príde ešte Kubo na tom zelenom Seicente, čo som robil minulý rok s ním rozhovor.
a on má ešte pre mňa podvozok, takže teraz som celkom dosť napálený a som zvedavý, ako pôjdem domov, budem asi vyfúkťať po zemi. To by mal byť originál spoiler ako dobový doplnok v podstate k Cinquecentu. Je tam pôvodné lepidlo, ktoré že nejde stlačiť, to už je zasknuté v tube. Je tam montážny materiál, kabeláž, pretože to musím upratať. Dokonca primer. A toto by malo byť tretie brzdové svetlo k tomu originálu. Hela. To sa mi páči. Teraz tá menej podstatná časť. Tu sú naše chatky. Tak to nejak to tu vyzerá. A je to dosť akože dobre, lebo je to v podstate slepá ulica už aj priamo k týmto chatkám. Ešte aj chatky sú v samostatnom areáli. A v tejto chatke máme bývať, takže budeme mať výhľad na všetky autá. Hello. Nech sa páči. Ďakujem. Tak keby toto je oné, z druhej strany, tak sa nacúvaš auto. Tam sa bude večer opekať. Klasická taká socialistická stará chatka, ale za mňa v pohode. Ty čo hovoríš? Však spať sa dá hoci kde. Mne neprší. Neprší. Lepšie ako stane? Teraz by sa asi stane zle spalo, že? No dobre, ideme sa socializovať. Vlastne, lebo dôchodci vylietajú. Po vedľajšej chatke totiž to boli nejakí dôchodci a nechceli sme ich veľmi plašiť našimi výfukmi upravenými. Tak potom večer už bola len diskusia a nakoniec sa išlo opekať. Avčička, keď rád hovoríš? No tak, ale ty sú čistí. To sú vodenárske? No. Ne. Trošku to není pod kontrolou. Ja tam mám ten sír? Hovoril si, že ti to nezhorí. Máme tu ďalšie ráno. Všetky autá vyzerá, že sú tu. Okrem posledného, lebo to je organizátor a on išiel nejakú trať pozerať, čo budeme aj dneska jazdiť. Zatiaľ nám prší, ale vraj by malo za chvíľočku prestať pršať, že už by nemalo pršať vôbec vlastne dneska cez deň. Teraz už len tak menej poprcha, ale aj ja, aj Kubo na tom zelenom sečete máme zašpinené auta. Takže ja idem ešte natankovať a ideme to aj umyť, nech to trošku vyzerá cez dnešný deň. Ostatní v chatke raňajkujú. Pozdravte na video. Spoiler, svetla som vyložil tuto. A ešte tu mám aj podvozok, to mi Kubo doniesol vlastne jeho pôvodný štelovací podvozok. A toto je TA Technics a on dáva MTS na jeho Seicento. Tým pádom mu toto zostalo, takže toto pôjde na niektorý z mojich projektov, uvidím ešte na ktorý, ale pravdepodobne na modré Cinquecento. Na to totiž to nemám aktuálne žiadny vôbec podvozok, čiže potrebujem tam niečo dať, aby to bolo nižšie, keď už sa to bude robiť. A tým, že toto bolo za fajn cenu, tak som si povedal, že však to zoberiem, aj keď to nie je akože žiadna sláva, ale na ten začiatok úplne stačí. Vonku nám už neprší, už len zo stromov kvapka, takže to vyzerá nádejne a tým pádom môžeme ísť umyť obidve auta a potom sa vlastne vidíme až na zráze, kde bude program. Ideme si dať Cold Start Seicenta. Tam sú že 4-2-1 z vody a nerezový výfuk, nejaký taký univerzálny tlmič vzadu, takže som zvedavý, aký to má zvuk, keď je to teraz upravené. Idem si ja svoje naštartovať, nech sa to trošku zohreje. Moje už taký dobrý zvuk nemá. Ale sranda na tom je. Niekto sa nám tu zladil aj teniskami. Niekto sa nám tu zladil aj teniskami. To sú Porsche, ale neviem.
týchto všetkých tesnení úplne bordel išiel, aj spoza kľúčiek a takto. Sečen to je úplne teraz také viacej žlté normálne, že o odtieň krajšie. Auto máme umyté, takže môžeme pokračovať naspäť na pôvodné miesto a tam bude vlastne program priamo zrazu. Tak dík. Ty si teda úžasne umýval. Si si istý, že na toto si mám sadnúť? Ticho, už ti tam dávam deku. Sadaj. Chlapi. Ide sa robiť zase taká jazda, jak minule, že po nápovedách. A prvé auto za chvíľočku odchádza, takže som zvedavý. Malo by byť nejakých 11-12 stanovišť, tak som zvedavý, že ako to dopadne. Celá táto v úvodzovkách rally spočívala v tom, že sme dostali od usporiadateľa do WhatsAppu správu, z ktorej sme mali vylúštiť miesto na mape. Ja vám sem dám zo pár príkladov a môžete si v okolí Orlíka pozrieť, že či by ste to vedeli uhádnuť. My sme z týchto miest museli poslať organizátorovi fotku a on nám potom poslal ďalšiu nápovedu a takto to pokračovalo ďalej. Takže ja som šoféroval, priateľka hľadala v navigácii alebo v mapách a zároveň natáčala, takže bolo to také, že viac úloh naraz, ale zvládli sme to. Dám vám sem aj zo pár videí z toho, ako to prebiehalo. Pamätník letí, to je ono. Kde sme mali byť? S niektorými stanovišťami sme mali problém a netrafili sme ich na prvýkrát a museli sme sa otáčať a ísť niekde inde. A čo tam, aký pamätník, neviem, tak som asi tam mám ísť proste a tam to uvidíme potom. Tu. Je ono. Tak daj telefon. Tuto je nejaký pamätník, tak to bude, dúfam, že ono, že to tam má byť. Takýchto zástavok bolo ešte veľa. Niektoré sme trafili na prvýkrát, niektoré nie. Jednu zástavku dokonca skoro nikto z nás nenašiel a museli sme si od usporiadateľa vypýtať nápovedy, pretože dané miesto sa nachádzalo len na jednej z map, ktorú nikto vlastne nepoužíval. Nedal ti srdiečko. Nedal mi srdiečko, nie sme dobre? Až k zámku choď, tak tam potom. Tam bol Aha, tam sú, aha. Tam bol sú. zámok. Tam je ich vidieť. Aha. Fialové a žlté. Počkaj. A tu je zákazová značka. Dobiehame. A musíme ísť pešo k zámku? Hej, takže preto tu je oné. Počkaj, to takto napereme za neho. Predo mnou je taký poriadny purple shitbox customs. Ale vyrážali prvý, takže sme ich zachvášali. Vyrážali prvý, aha, je ozaj, ale tak dobré, ale my sme strátili to moje one. Ale tak sme 4 tu reálne, tak 4 sme podľa mňa ten strom nevedeli nájsť. Hej. Toto trhneme týchto. Asi by som nemali stáť do 120. Tu sú rúže. Pošleme všetci naraz. Kubo! Hrad Zvíkovské podhradí. Parkoviště nad vodou se skrývá hned za mostem vlevo odboč a pár kroků pro fotku na mostu jménem Pro zámku udělaj. Za mostom doľava. To by bolo kde? A tu je most. Hneď za mostom vľavo máme odbočiť. Sú motorkári nejakí. Dúfam, že takéto bude niečo aj za mostom vľavo. Máme most. A fotku s mostom máme spraviť. Sa dá odľavo? Dá sa
Ja chcem ísť! Nie, teraz ide zraz motorkárov. Idte! Posledná zastávka bola pri reštaurácii, kde sme sa mali aj naobedovať a už cestou tam sme sa rozprávali, že asi budeme poslední, že to nejak nevychádza a že sme sa na veľa miestach zamotali. Nebolo to tak úplne ale pravda. Už sme tu akože prví? Nemyslíš vážne? Ale však ako je to možné, Ale my sme ich stretli, ešte predposlednou sme ich stretli a čo sa niekde zamotali alebo čo? To ako je možné? No tak to som zvedavý ozaj, že či sme ozaj prví. Vyzerá to tak, že ozaj sme tu prví. Neviem akým spôsobom, ale nikto tu ďalší není. Auto bolo umyté, už není umyté. Má to nejaké následky? Cinquecento ide prvé. Po nás teda. Ale fialové Seicento bolo pred nami a to neviem kde je, to sa niekde museli stratiť oni. Akurát ideme obedovať a jak sme prišli, tak sme zacítili, že niekde chladiaca kvapalina tečie. A Filipovi povolilo asi nejaké kolienko alebo hadica alebo niečo podobné, takže po obede opravujeme. Ďalší program, teraz máme obed a po obede by mal byť nejaký kvíz, takže ideme si dať niečo dobré a potom pokračujeme v programe. Teraz by sme mali ísť na nejaké parkovisko, kde by mali byť ešte nejaké súťaže. Tam asi budeme robiť ešte aj nejakú ďalšiu spoločnú fotku, takže uvidíme. Ideme teraz pozrieť za Filipom, čo má za problém. Nice. Nakoniec sme zistili, že to je len malý únik chladiacej kvapaliny a že stačilo dotiahnuť nejaké veci a bolo všetko v poriadku. Už tu máme pretekárske Seicento konečne, takže ideme sa na to pozrieť. Máme tu normálne rám, všetko vnútri, jak sa patrí. Semyslíky. Na aute jazdí chalan, ktorý ešte ani nemá reálne vodičák, ale na pretekoch dosahuje celkom dobré výsledky a ak by ste ho chceli podporiť, tak vám sem hodím aj jeho instagramový profil, tam sa viete s ním skontaktovať. Ako každý rok, tak aj tento rok boli na zraze súťaže. Kým sa chystali, tak sme sa povyprávali s chalanmi, poriešili sme náhradné diely, poriešili sme rôzne problémy, úpravy. Každý z nás mal veľa otázok na toho druhého. No a keď boli súťaže nachystané, tak sa začalo prvou súťažou a to bol kvíz, kde boli rôzne otázky, ako napríklad táto. Jaký motor v Cinquecentu pochází z modelu Maluch? Yes. To znamená, který vlastně motor s malou úpravou se vlastně 700. Malucha tam dostal. Tretí som. Tak, třetí je tím pádem PS Customs, druhý je Milan a kdo pak je první? No. Filip platí pivo. No, Filip je první, zatleskejme prosím teda Filipovi. Po kvíze nasledovalo parkovanie. Parkovalo sa v podstate pozdĺžne medzi toaletné papiere, ktoré tam boli z toho dôvodu, aby keď sa aj náhodou prejde po ňom, aby sa mu nič nestalo. Takže za mňa to bolo super vymyslené takýmto štýlom. Samozrejme to bolo na čas a malo to celkom aj prísne pravidlá. Auto nemôže vytrčať ani tu, ani v tejto línii, takže je to celkom akože ťažké, aby sa tam človek trafil bez toho, aby mu tu napríklad trčalo koleso, aby predkom pretrčal cez tieto dva. Takže je to také akože, ale dá sa to. Máme tu dalšího soutěžícího. Koukám, že máme skvělé publikum. Takže 3, 2, 1, teď! Teď! Parkovanie nakoniec vyhralo fialové Seicento. Po parkovaní nasledovala ďalšia súťaž a to bolo prevážanie balíkov z miesta na miesto s tým, že všetky balíky sa museli vojsť do auta. Najväčšia sranda bola, že každý mal úplne inakšiu metódu na to, každý na to šiel úplne inak a tým pádom vznikalo kopec vtipných momentov. Tři, 2, 1, teď! Ešte jedna. Zavriem? Zavriem. Hej si, ešte. Dobrý, stoj! Na výšku. Dobrý, zároveň. Ano. Krásný.
Funguje mi to! Na výšku musíš dať, na výšku. Tam nevejde na výšku. Poď. No, je tam. Ešte jedna. Poď, nestavej to. Jovice, zlato. Zlato si vysne. Ty vole. To čo je? Pekne. Poď, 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 to je pán na rekord. Dobrý. To je klasický kurýrčický postoj. Súťaže máme vybavené. Ide sa teraz na takú spanilú jazdu, ako keby, že sa ideme povoziť trošku po okolí a možno aj poukazovať nejaké veci. Som zvedavý, že kde sa pôjde. Chodia tu okolo auta a aj keď to nie sú žiadne Ferrari alebo niečo podobné, že nejaké auta, ktoré by boli, že wow efekt, aj tak sa každý usmeje proste na tých autách, lebo farebné jednak, je tak malé, jednak proste viacero aut pokope. A presne o to ide pri všetkých týchto autách, že aby človek mal z nich úsmev na tvári, nemusí to byť mať nejaký extrémny výkon, extrémny vzhľad, ale človek sa usmeje proste pri tých autách. Po jazde po okolí nasledovalo vyhodnotenie súťaží všetkých a celkovo zrazu. Tu aktuálne čakáme na vypočítanie výsledkov. Začínalo sa ako klasicky od 3. miesta. A jmenuje se Tomáš. Gratuluj. A druhé místo obsadil Michal. To je hustý. První místo obsahuje větší krabici, žárovky, odstraňovač hmyzu, Loni jsme byli druhý. samozřejmě opět medaile, tentokrát zlatá. No a zatím tak asi půjde. Asi cestuje se daleko, protože jde za Janem. Prvé miesto máme, podarilo sa a ideme teraz trošku do mesta ešte oplachnúť auta a nakúpiť nejaké veci a potom sa pôjde asi fotiť ešte, potom sa pôjdeme niekde odfotiť, keď je slnko zapadá a medzi tými stromami tam to bolo pekné, takže tak. Tak sme dneska druhýkrát na umývarke, ideme to oplachnúť od kaluží a od blata, čo nás striekalo na auto. Tuto na kolesách a na blatníkoch úplne vidieť, že to vystreklo pomaly až cez tie svetlá predné a zablatilo to celé auto. Takže ideme si to umyť, nech to aspoň trošku na tých fotkách nejak vyzerá.
natáčame. A je to dosť dobré prostredie, proste taká pekná alej, takže dúfam, že z toho bude dobré video. Dnes je posledný deň zrazu a ja mám ešte po obede nejaký program, takže sa ideme pobaliť a za chvíľočku stadiaľto odchádzame. ...150 km a niekoľko desiatok litrov benzínu neskôr sme doma. Za mňa predĺžený víkend bol že dokonalý. Ja som si to veľmi užil a aj som si oddychol. Som rád, že sa mi nakoniec podarilo ísť na ten zraz, aj keď som pôvodne neplánoval, že tam pôjdem, nakoľko mám toho celkom veľa. Ale podarilo sa, takže som veľmi rád. Ďalšia vec, z čoho sa teším, tak sa teším z tých vecí, ktoré som si doniesol domov. To je tento spoiler na Cinquecento, podvozok. Takisto pôjde na toto Cinquecento a v tej krabici sú viaceré športingové zadné svetla na Cinquecento tiež a skúsime si z nich niečo poskladať. Chcel som robiť aj nejaké custom svetla, takže materiálov na vymýšľanie máme dosť. Takže ideme si to vybrať, pozrieme sa na to, pozrieme sa na všetky tie veci a trošku si o tom porozprávame. Ako prvé tu máme tú krabicu so svetlami a v tej krabici sú vlastne viaceré svetlá so športingov a väčšina z nich má nejaké maličké poškodenie, napríklad takto, že ulomený držiak alebo niečo podobné. Ale ja som vždycky chcel si spraviť svoje vlastné svetlá na moje Cinquecento, čiže ja som rozmýšľal, že vlastne sa použijú len tie zadné časti alebo len tie kryty. Celkovo som potreboval mať svetlá do zásoby, aby som s nimi mohol experimentovať, aby som ich mohol rezať a niečo podobné. A na tieto svetlá bola dobrá ponuka, tak som ich zobral a teda tým pádom mám s čím experimentovať na rôzne pokusy ďalej. Ďalšia vec je tento športový podvozok, klasika. TAčko, nič extra. Kupovalo sa to kvôli tomu, že som chcel nejaký budget lacný podvozok teraz na toto modré Cinquecento s tým, že na tomto si budem vedieť nastaviť výšku, ako chcem, doladiť si veci, ktoré budem potrebovať a keď budem mať všetko vyriešené, tak potom môžem zainvestovať v podstate do nového podvozku, či už nové toto TAčko alebo nejaký iný podvozok. Za tento spoiler som veľmi vďačný, lebo nie je úplne jednoduché zohnať nejaký dobový spoiler na Cinquecento. Tento je zrovna taký, že aj dizajnovo pasuje na to auto a ešte v takom balení, že vlastne balenie je originál nejakého dealerstva v Nemecku Fiatu, ktorý to kúpil s tým, že to ponúkal potom zákazníkom ďalej. Celkovo tento výlet teda hodnotím veľmi pozitívne. Som rád, že to takto celé dopadlo, že sa mi podarilo tie diely zohnať. Dokonca sa mi podarilo na tomto žltom otvoriť aj strechu, ale není to dobré, pretože tá strecha je pokazená, niečo tam není správne, ale tomu sa povenujeme až v ďalších videách a ukážeme si aj ďalšie autá, ktoré som prikúpil do mojej zbierky. Celým účelom víkendu bolo zabaviť sa na týchto autách, natočiť vám video o tom, že nie vždycky človek potrebuje nejaké drahé alebo silné auto na to, aby mal okolo seba tých správnych ľudí. Takže až ťa zaujíma život chalana, ktorého bavia auta, alebo ťa zaujímajú nezvyčajné projekty, tak nezabudni dať odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.